Čaute ľudia. Predtým to bolo také, že som išiel na kolese, ma to bolo aj hovado. Nebali sa. Teraz to ideme skúsiť ešte raz na to. Ahoj, sa viezol. Normálne. Viezol sa na kolese. A nemôžem mu to povedať, lebo by ma zabil. Takže... Ja idem dole, počkaj, ja musím ísť dole, kokos. Kokos. Veď ja musím ísť dole. Dobre. On sa zrída. Áno. Dobre. Tlieskam. Čaute ľudia. Predtým to bolo také, že som išiel na kolese, ma to bolo aj hovado.